Roman, vráťme sa 7 rokov dozadu, je rok 2013 a Jaromír Čižnár sa stáva generálnym prokurátorom. Ako sa dostal na túto pozíciu a kde pracoval dovtedy? Tak ono to bolo také turbulentné obdobie, pretože pôvodne sa generálnym prokurátorom mal stať Jozef Čenteš, jeho ale vtedajší prezident Gašparovič odmietol vymenovať pre nejaké vymyslené dôvody, ktoré neskôr ústavný súd uznal, že porušil Čentešové práva. V tom ale čase ešte o tom rozhodoval, takže vláda Roberta Fica a vlastne parlament ovládaný Smerom zvolil za nového generálneho prokurátora Jaromíra Čižnára. On pôvodne bol prokurátorom krajskej prokuratúry v Bratislave, takže mal už nejaké manažerské skúsenosti aj s riadením tej prokuratúry, ale verejnosť prakticky o ňom veľa nevedela. Počula napríklad o ňom vtedy, keď sa venoval stíhaniu Richarda Müllera v jeho drogovej kauze a podobne, ale v zásade nebolo známe, že by vyriešil nejakú veľkú korupčnú kauzu a tak ďalej. To samotné vymenovanie bolo také zvláštne, lebo kancelária prezidenta ho zorganizovala tak narýchlo, nedala o tom vedieť ani médiám až na poslednú chvíľu. Veľa redakcií sa toho ani nestihlo zúčastniť a vlastne aj ten samotný Jaromír Čižnár tam povedal len pár vied a potom odišiel. Čiže bolo to také veľmi neštandardné a takým najpamätnejším momentom toho celého aktu bolo, keď vtedajší sudca Štefan Harabín privítal Roberta Fica takými troma vrúcnymi boskami, ktoré on označil, že to sú slovanské bosky. Čo vtedy Jaromír Čižnár v paláci povedal? S čím on išiel do tej funkcie? Aká bola jeho vízia pre generálnu prokuratúru? No, to bolo veľmi stručné. On len povedal, že bude bojovať proti nejakým daňovým únikom a že sa chce zamerať aj na pomoc týraným ženám, čo mu treba uznať, že v tejto oblasti naozaj tú prokuratúru posunul dopredu, pretože čiastočne zreorganizoval prokuratúru, do krajských prokuratúr dosadil špecialistov na túto tému. Takisto zreorganizoval prokuratúru, napríklad do krajských prokuratúr dosadil špecialistov na túto tému a takisto má špecialistov aj na generálnej prokuratúre. Odborníci hovoria, že to veľmi pomohlo celej tej téme, že sú špeciálne trénovaní prokurátori, ktorí sa tomuto venujú. Dokonca aj štatistiky ukazujú, že sa čiastočne celá táto téma posunula dopredu. Ale aj samotný Čižnár povedal, že stále je problém to, že sa tieto prípady veľmi dlho vyšetrujú. Aj nedávna kauza Chachaland to ukazuje, že prakticky od marca 2018 stále len padlo jedno obvinenie a čím len znovu sa dejú, opakujú sa výsluchy a tak ďalej. Čiže tieto veci sa zvyknú naťahovať. Poďme teraz, Roman, si prejsť jednotlivé kauzy, ktoré Jaromír Čižnár riešil a povieme si, že ako sa v nich zachoval. Tá prvá je kauza Glenn's House, tu vlastne riešil hneď ako nastúpil. Týkala sa jeho predchodcu Dobroslava Trnku. Polícia vtedy v prípade Glenn's House konštatovala, že nešlo o trestný čin a celú tú vec posunula na generálnu prokuratúru s tým, že táto má doriešiť disciplinárnym konaním. Tak povedz, ako sa to vyriešilo vtedy. No hej, mu vtedy tá kauza hneď spadla na hlavu, keď sa stal tým generálnym prokurátorom. Tá kauza bola aj politicky citlivá, pretože Trnka bol jeho predchodca, ku koncu jeho funkčného obdobia už bol veľký tlak na to, aby vo funkcii prokurátora skončil. A teda očakávalo sa, že pre tú svoju kauzu Glenn's House mu bude minimálne pozastavená funkcia. Tam šlo vtedy o to, že tú bytovku pôvodnému developerovi zobrali a presunuli ich ľuďom okolo Mariana Kočnera a umožnil to podpis práve Dobroslava Trnku, ktorý tam nemal byť. A polícia ale to celé zavrela, ako si vravela, tým, že to teda není trestný čin, že by si to mala prokuratúra vyriešiť sama v disciplinárnom konaní. A tam to prebehalo tak veľmi neštandardne. Disciplinárna komisia síce dvakrát povedala, že Trnka by mal byť pozbavený funkcie, že to je ten najzávažnejší možný trest a prehrešok, ktorý Trnka urobil, ale on sa vždy odvolával na krajský súd, ktorý
uznal, že spôsob, akým tá komisia dostala, ten, aby bola pridelená celá tá vec, a aj zloženie tej komisie vyvolávali také podozrenia, že sú porušované Trnkové práva. Ľudskou rečou, ako keby sa prokuratúra nadmieru snažila, aby bol ten Trnka odvolaný, a že porušovala pritom aj nejaké zásady, ako sa má tá komisia kreovať, vyberať a tak ďalej. A toto je dôvodom, prečo nakoniec ten Trnka ostal prokurátorom, pretože sa to celé naťahovalo niekoľko rokov, až kým neuplynula to tá premlčia celého tá. Čiže aj keď sa očakávalo, že Trnka už ako prokurátor kvôli tej kauze Glenzel skončí, tak sa to nestalo. A do akej miery toto bola Roman Čižnárova chyba? O tom sa dá špekulovať. Ja som sa rozprával o tom napríklad s bývalou advokátkou Evou Mišikovou, ktorá zastupovala Trnku, hoci sama je jeho kritičkou, ale vravela, že vtedy, keď videla, že ako sú porušované Trnkové práva, tak sa ho rozhodla zastupovať. A ona vravela, že si nedovolí nejak hodnotiť, do akej miery za to mohol Čižnár, ale upozornila na to, že on z titulu generálneho prokurátora sa mohol celú tú vec zaujímať, mohol sa pozrieť na to, ako je celá tá vec pridelovaná tej komisii a tak ďalej. Čiže môžeme povedať, že z manažerského hľadiska je spolu zodpovedný za to, ako to celé dopadlo. On hovorí, že to nie je jeho chyba, ale že kritizuje vlastne tie súdy, ako rozhodovali v tejto veci, že to teda nemali vrácať naspäť tej disciplinárnej komisii, a práve preto potom uplynula tá premlčia celého tá. Poďme teraz do roku 2014. Vtedy Dušan Kováčik, nazvime to, že predčasne, odsúhlasil rozhodnutie nevyšetrovať daňové podvody Ladislava Bašternáka. Ako sa k tomuto postavil Jaromír Čižnár? Toto bola taká ďalšia ukážka toho, že Jaromír Čižnár si nevie úplne personálne upratať tú prokuratúru, pretože Kováčik je tiež považovaný za jedného z takých tých najhorších predstaviteľov tej prokuratúry, ktorú máme, kvôli tomu, že takmer všetky veci, ktoré on dozoroval v posledných rokoch, tak uzavrel s tým, že daná vec nie je trestný čin, alebo že to netreba vyšetrovať. Tá situácia s Ladislavom Bašternákom bol veľmi dobrý prípad toho, ako ten Kováčik topí tie najzávažnejšie kauzy v tejto krajine. Keď neskôr odsúdili Bašternáka za daňové podvody, tak súd povedal, že išlo o triviálny, jednoduchý prípad, ktorý akože nebol problém nejako odstíhať. Kováčik napriek tomu nevidel žiaden trestný čin v tom Bašternákovom konaní. A pre Jaromíra Čižnára ako generálneho prokurátora celá tá situácia neznamenala automatické odvolanie Kováčika z funkcie. On to vysvetloval tým, že Kováčik nespáchal žiaden trestný čin, za ktorý by ho mohol odvolať. On má len iný právny názor. Ten iný právny názor znamenal, že Bašternák nebol odsúdený, hoci odsúdený mal byť, ale Kováčika aj napriek tomu nebolo možné podľa Čižnára odvolať. A neskôr ale ten Čižnár, keď sa mediálne prevalila celá tá kauza, že celé to bolo stopené, tak je pravda, že on vydal príkaz Kováčikovi, aby znovu konal, a potom sa až celá tá kauza uzavrela. Keď sa celé toto prebehlo, znovu sa čakalo, že ako ten Čižnár bude postupovať voči Kováčikovi, keďže aj súd nepriamo toho Kováčika označil za babráka, ktože si nevšimol jednoducho triviálny prípad, ale ten Čižnár znovu vyhlásil, že teda nie je možné ho nejako za to potrestať. Dokonca keď mu opozícia jemu ako generálnemu prokurátoru vyčítala, že nech zakročí proti tomu Kováčikovi, že u neho končia veľké kauzy a nič sa s nimi nedeje, tak Čižnár vyhlásil, že tak mi dajte niečo, za čoho by som sa mohol chytiť. Že keď neviete prísť ničím, čo on spáchal, tak proste ja neviem voči nemu čo urobiť. V roku 2006 v Nitre napadli Hedvigu Malinovú, tá kauza sa veľmi dlho ťahala. A v roku 2013 Jaromír Čižnár hovoril o tom, že tú vec do konca roka uzavrie. Tak povedz prosím viac k tomu, ako sa mu to vlastne nepodarilo. Z pohľadu prokuratúry sa naozaj do pár mesiacov podarilo tú vec uzavrieť, ale tým, že obvinili Hedvigu Malinovú z toho, že klamala, a potom celá tá vec šla na súd. A to bol jeden taký prvý prípad toho, ako generálna prokuratúra s podvedením Jaromíra Čižnára urobila z obete
páchateľa. Potom sa vlastne celá tá kauza vliekla až do roku 2018, keď to už dostali maďarské súdy a oni povedali, že ich stanovisko bolo také trochu komplikovanejšie, ale zjednodušene sa dá povedať, že neexistujú dôkazy na to, aby sa mohli povedať, že Hedviga Malinová je klamárka. A tým pádom celá tá kauza skončila. Je jún 2013 a v Moldave nad Bodvou prebehla policajná razia. Bolo to v rómskej osade. Prokuratúra začala teda vyšetrovať tú policajnú akciu. Vtedy sa policajtov zastal aj minister Robert Kaliňák, aj premiér Robert Fico. A ako vlastne generálna prokuratúra sa postavila k tomuto prípadu tých zbitých Rómov a čo je vlastne s tým prípadom dnes? Toto je ten druhý prípad, kedy sa z pôvodne z poškodených stali páchatelia, pretože, ako si vravela, prokuratúra vyšetrovala najprv tých policajtov, ale nenašli nejaký trestný čin, že by tých Rómov mučili. Naopak, celé sa to otočilo proti tým Rómom a začali ich obviňovať z toho, že si... A nie, že to celé vymysleli, ale ako keby, že krivo obvinili tých policajtov, že sa počas toho zásahu správali neštandardne a že ich tam mučili a tak ďalej. Advokát Roman Kvasnica, ktorý zastupuje aj tých poškodených Rómov a zastupoval aj Hedvigu Malinovú, hovorí, že z jeho skúsenosti s generálnou prokuratúrou sa ukázalo, že Jaromír Čižnár sa nikdy nedokázal zbaviť nálepky toho, že je spolužiakom Roberta Fica. A presne poukázal na to isté, čo ty, že tie kauzy sa vyšetrili presne tak, ako si ich Smer predstavoval, že sa vyšetria. Keď hovoril Kaliňák a Fico, že Hedviga je klamárka, tak nakoniec aj tá prokuratúra dospela k tomu istému záveru. A keď sa Kaliňák s Ficom zastali policajtov v Moldave nad Bodvou, tak prokuratúra takisto dospela k tomuto záveru. Takže toto sú také prípady, ktoré sú Čižnárovi vyčítané. Po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej zvolal generálny prokurátor tlačovku, kde povedal zrejme svoj taký najpamätnejší výrok, teraz to odcitujem. Garantujem, že rozputám peklo, ak sa potvrdí, že skutok bol spáchaný v súvislosti s prácou Jána Kuciaka. Je toto naozaj taký najpamätnejší, najmarkantnejší výrok Čižnára? Tak on bol v tom období známy tým, že mal viacero takýchto pamätných výrokov. Toto je asi jeho najznámejší, ten s ním bude spájaný asi do konca jeho kariéry. On ho aj vysvetloval tým, že všetky vyšetrovacie zložky na tom budú pracovať, nikto sa nebude flákať a že ten prípad teda uzavrú a že to sa im aj naozaj podarilo a vlastne tých páchateľov vypatrali, obvinili, obžalovali a teraz je celá tá vec na súde. Naopak jeho kritici poukazujú na to, že je síce dobré, že sa podarilo teda vyšetriť tú vraždu, ale na druhej strane ten tlak verejnosti bol tak silný, že si nevedia ani predstaviť, čo by sa stalo, keby sa tá vražda nevyšetrila. Že tam vlastne aj tí vyšetrovateľia už boli naozaj dotlačení do toho, aby tú svoju prácu si robili poriadne. A takisto netreba zabúdať na to, že vyšetrovanie tej vraždy odhalilo ďalšie závažné kauzy, pri ktorých polícia už až taká razantná nebola, teda o žiadnom pekle sa nedá hovoriť. To je na margo toho pekla. Druhá taká vec je, že on tedy mal aj také vyjadrenie napríklad, že keď prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry Vasil Špírko opísal korupčnú kauzu, ktorá sa spájala s ministrami Počiatkom a Kaliňákom, tak on tu jeho tlačovku označil za záhradnú party a povedal, že by mu kľude dal priestor aj normálne v tlačovkovej miestnosti. Ale zároveň dodal aj takú vec, že nebude sa zastávať ani Kaliňáka, ani Počiatka a že určite teda toho Špírka nesekne, teraz ho citujem, pretože si uvedomuje, že by bol prvý, ktorý by visel na kandelábri. Takže on v tom čase mal viaceré také silné vyjadrenia. Ako si ty vysvetľuješ, Roman, to, že v prípade vraždy Jána Kuciaka išiel Jaromír Čižnár rozputávať peklo a nerobil tak pri všetkých tých kauzách, o ktorých sme sa bavili predtým? Že generálny prokurátor by asi nemal mať nejaký selektívny prístup k tým prípadom a rozhodovať sa, kedy on rozputá, kedy nerozputá peklo. Zrejme rozputať peklo si zaslúžili všetky tie kauzy aj predtým.
O tom som sa rozprával napríklad so Zuzanou Petkovou z nadácie Zastavme korupciu, pretože oni robili analýzu fungovania prokuratúry a rozprávali sa s de facto s Čižnárovými podriadenými, že ako ho vnímajú a čo je to vlastne zač. A ona vravila, že bol určite lepším prokurátorom ako Trnka už len kvôli tomu, že tam mu neparkovalo Kočnerovo auto pod oknami každý deň a že nedostával úkoly od Kočnera a podobne. Takisto aj podľa jeho kolegov sa nikdy nenechal ovplyvniť nejakými veľkými finančnými skupinami. Zároveň, čo mu ale vyčítajú, je, že sa nikdy úplne neodpojil od niektorých politických strán, najmä Smeru a Roberta Fica, a že teda viacero kaos skončilo tak, že to tomu Ficovi vyhovovalo. Čiže to je možno odpoveď na tú tvoju otázku, že prečo niekedy bol akčnejší, niekedy menej. Ťažko to definitívne rozuzliť, že prečo sa správal tak, ako sa správal. On často odkazoval na to, že on jednoducho na to nemal právo moci, že zákon je taký, že musíš, napríklad keď chcel zakročiť proti tomu Kovačíkovi alebo Trnkovi, že zákon je taký, že musíš nájsť nejaké obvinenie, niečo, za čo sa môžeš chytiť. Ale odborníci mu naopak vyčítali, že tie právomoci mal, ale nepoužil ich. Jaromír Čižnár potom, ako prišiel na generálnu prokuratúru, urobil tam aj nejaké personálne výmeny. Zobral si so sebou z krajskej prokuratúry René Vaneka, ktorý sa stal prvým námestníkom generálnej prokuratúry. A Peter Šufliarsky zrejme tiež mal jeho dôveru, lebo z toho si urobil námestníka pre trestný úsek. Bola toto nejaká silná trojka, ktorá si dôverovala? Alebo čo by si vedel povedať o vzťahu medzi nimi? Čižnár mal k ním dôveru, inak by si ich nezobral. Keďže aj s nimi v minulosti spolupracoval, tak asi vedel, čo od nich môže čakať. O týchto nomináciách sa dá povedať, že teda Čižnárovi vôbec nevyšli. René Vanek si prakticky krátko po svojom nástupe do funkcie začal písať za Lenou Žužovou. To znamená, že sa nechal zlákať volávkou Mariana Kočnera a neskôr začiatkom roka 2019 kvôli tomu musel odstúpiť. Čižnár to vysvetlil tým, že dôvodom je, že ten obsah tých komunikácií, aj keď sa s ňou nerozprával o nejakých konkrétnych kauzach, ale napríklad je hovoril, že ako funguje prokuratúra, čo sa tam teraz deje, aká je tam situácia a podobne, čo bežnému civilovi on nemal čo rozprávať. A hovoril aj to, že Vanek zrejme ako, nie že postarší muž, ale proste, že muž, ktorý už dospel do istého veku, tak si myslel, že je majster sveta, cítil sa byť asi veľmi sexy a že tú Žužovu uhúril. A v skutočnosti sa nechal oklamať takým tým najstarším diskreditačným spôsobom, že mu niekto teda nasadil volavku. Pri tom Šufliarskom to bolo trochu podobné v tom, že on zase musel odstúpiť krátko po Vanekovi kvôli komunikácii s Marianom Kočnerom. Čiže dá sa povedať, že nezvolil si úplne najlepších tých najbližších spolupracovníkov a ku koncu vlastne aj Čižnárovej funkcie oni museli odísť. Komentoval on niekedy nejaké svoje sklamanie z nich dvoch? Tak to nepamätám si, že by mal až takéto silné výrazy, že je z nich sklamaný alebo niečo podobné, ale ani ich nepodržal. V iných prípadoch ľudí podržal, ale v tomto sa už asi naozaj nedalo nič iné robiť. Keby sme to chceli, Roman, teda celé zhrnúť, akým generálnym prokurátorom bol Jaromír Čižnár? Dalo by sa povedať, že niektoré kauzy riešil tak, ako mal, v iných bol naopak pasívny a dosť dlho bol aj on sám súčasťou toho systému, o ktorom sa hovorilo, že tu nevieme odstíhať veľké ryby. A jeho funkciu, rovnako tak ako veľa iných oblastí v našej krajine, zasiahla vražda Jana a Martiny. Vtedy sa aj on, podobne ako napríklad aj polícia alebo súdy, naozaj rozhýbal a začali sa stíhať veci, o ktorých sme si aj nemysleli, že by predtým stíhané boli. Takže je to také rozporuplné, že nedá sa úplne presne určiť, či on je tá pozitívna alebo negatívna postava, ale určite sa mu dá veľa teda vyčítať a dúfajme, že ďalší prokurátor bude ešte kvalitnejší. Roman, teraz keď stojíme pred voľbou generálneho prokurátora a bilancujeme Jaromíra Čižnára, pokúšal si sa ty urobiť s ním rozhovor o jeho kariére generálneho prokurátora?
Ja si myslím, že bilancovať jeho kariéru by sme nemali len my, ale mal by ju aj on sám, mal by prestúpiť pred verejnosť a urobiť nejaký odpočet z toho, čo všetko sa mu podarilo a vysvetliť možno ešte niektoré situácie, ktoré neboli úplne vysvetlené a nejak aj on sám uzavrieť tú svoju funkciu. Naopak, on sa médiám vyhýba už niekoľko mesiacov. Nepamätám si ani, kedy som ho naposledy videl naživo v nejakej diskusii. My sme sa, alebo na tlačovej konferencii, my sme sa ako redakcia už niekoľko mesiacov snažili aj o rozhovor. On to neustále odmietal a mysleli sme si, že teda aspoň teraz na záver jeho kariéry nejaký rozhovor dá. Aj to odmietol s tým, že teda on nemal to záujem. Špekuluje sa, že to môže súvisieť aj s jeho zdravotným stavom, pretože on bol koncom minulého roka hospitalizovaný na srdcovo-cievnom oddelení. Ale sú to špekulácie najmä kvôli tomu, že generálna prokuratúra odmieta sprístupniť nejaké informácie o jeho zdravotnom stave, napriek tomu, že on je jedno z najsilnejších funkcií v štáte, a teda ja si osobne myslím, že verejnosť by mala vedieť, že či on je stále schopný vykonávať tú svoju funkciu, tak on je, momentálne je to taká záhadná postava tej prokuratúry, hoci ju vedie. Čo by si sa ho ty, Roman, najviac chcel opýtať? Na aké otázky ti chýbajú odpovede? Ja som sa chcel opýtať skôr na všetko, o čom sme sa teraz rozprávali. Veľa z tých vecí, ja netvrdím, že Čižnár sa k nim nevyjadroval, ale keď si to tak spätne čítam všetky tie články, tak stále mám tam nejaké otázniky, že prečo ste sa rozhodli takto a prečo ste tuto zmenili názor, prečo sa tohto človeka nedalo odstíhať a či vám to nie je ľúto, že to dopadlo tak, ako to dopadlo a podobne. Čiže jednu takú konkrétnu otázku, čo by som sa opýtal, nemám, ale asi by som ukladol presne záradom otázky o týchto všetkých kauzách. Možno takú ľudskejšiu otázku by som na ňo mal, že myslím si, že sa nedá po týchto 7 rokoch povedať, že prokuratúra bola v zlom stave a potom prišiel Jaromír Čižnár, robil sek a zrazu už to funguje tak, ako by malo. A že či mu toto nie je ľúto, pretože on teda sľuboval, že bude tým človekom, ktorý naozaj vyvedie tú prokuratúru z marazmu.